Váš domov je vaše útočisko, miesto pohodlia, pohody a bezpečia pre rodinu. Dnes používame viac digitálnych a elektronických zariadení. Hoci prinášajú pohodlie, tieto zariadenia neustále vyžarujú elektromagnetickú energiu. Neviditeľné pre naše oči, tieto energie ovplyvňujú prostredie okolo nás. Sme im teda vystavení deň čo deň. Predstavujeme mGuard, patentovanú technológiu od Enagic. Po zapnutí mGuard harmonizuje elektromagnetické žiarenie do 1 GHz v okruhu 8 metrov. mGuard harmonizuje prostredie okolo vás, chráni vás a vašich blízkych. Stačí ho umiestniť, kde treba a zapojiť do USB portu. Či ste na cestách, v práci alebo doma, mGuard sa prispôsobí každej situácii. Teraz si môžete užívať výhody technológie bez obáv z rizík. Chráňte zdravie a pohodu svojej rodiny. Kontaktujte svojho distribútora Enagic ešte dnes. mGuard. Zmente svoje prostredie. Zmente svoj život.